الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اللهم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا دليل الحائرين توكلت عليك يا رب العالمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Vážený pán a moji drahí And priatelia, my dear chcem brothers sa and porozprávať sisters, o téme Krista v the islame. topic Keď som prvýkrát predstavil túto Christ in tému v Islam. Momom Durban, prednášal som v mestskej When for the very úradnosti. first Keď time sme túto tému I propagovali, mooted this subject in my own city of Durban, and I had a lecture delivered in the city hall. And when we advertised this topic, bol záujem there medzi was a kresťanmi v mojej krajine. consternation among the Boli Christians in znepokojení, my že town. niekto sa snažil vytvoriť novú verziu Krista. That Na here začiatku is mojej somebody prednášky v coming mestskom along úrade som ich to musel produce upokojiť. another Christ. And at the very beginning of my talk in the city hall, I had to assure that part of my audience who were Christians Potvrdil som im, that že we muži Muslims nemusia mať have iného not got Krista. another Existuje Christ. len jeden Kristus a to There je is Ježiš only Kristus. one Christ, Potreboval som ich and that upokojiť a is uistiť ich, Jesus kde sa Christ. to dozvedia o I had to Ježišovi assure a them, Kristovi. calm down. Hľadáme to v našej autoritnej knihe. So, where do we get this idea from about Jesus and the Christ? We go to our book of authority. Moslimovia sa The odkazujú na Korán. He goes to Navrhujem, the Holy aby Quran. každý z vás mal kópiu Koránu, ideálne s prekladom And ako I'm ten, ktorý suggesting mám to tu. my brothers and sisters that each and every one of you, you need a copy of the Holy Quran, a translation like the one I have in my hand. Táto This is kniha by od Abdullah Abdullaha Yusuf Yusufa Ali. Aliho obsahuje arabský text, anglický preklad a This komentáre. book Má here tiež has komplexný got the index, Arabic čo text, uľahčuje English vyhľadávanie translation, informácií. and commentary. And it has a very comprehensive index. Makes things easy for you. Anything that you want to know in this book of S touto God, knihou you môžete have nájsť everything všetko, in your čo fingertips. potrebujete. Napríklad, v piatok som tu You prednášal remember, a spomenul som on na Ježiša. Friday, Podľa I tejto gave a knihy je talk Ježiš spomenutý 500 and I viackrát mentioned ako about Mohamed. Jesus. Toto je That nepredstaviteľná Jesus hodnota. is mentioned in this volume 500% more times than Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Something unimaginable. You can't imagine. A man goes and writes a Je book nemožné, aby and autor napísal knihu a keeps things out propagoval of it. Ježiša o 500 He's centov promoting viac ako Jesus, sám. Jesus Ak by to bol jeho 500% knižný, autor by sa more sám time than himself. propagoval. Ale v Does tejto it make knihe je sense? Ježiš spomenutý Which o writer, 500 which viac ako biographer, Mohamed. authority writer will do a thing like that? No, no. This is not his work. If it is his work, Nie, to then nie je jeho naturally he dielo. would have Nemôže promoted niekto, prosím, But now zdvihnúť I said ruku a povedať mi, koľkokrát sa v 500% tejto more knihe times. spomína Ježiš? You remember that? Those of you who were here. Can somebody give me the figure? How many times is Jesus mentioned in this book of God? Please put up your hand. Don't Prosím, shout. Just zdvihnite please ruku, put up your hand. nekričte. I want Chcem people vám to dať present you túto with the book. knihu. Koľkokrát sa v How many Koráne times spomína Ježiš? is Jesus Áno, mentioned moje in the dieťa, Quran? spomína sa 25 times. Yes, my child. You, huh? Huh? 25 is right. Is mentioned in the Quran 5 times total. 4 times as Muhammad. To je and 1 time správne. as Ahmad, Mohamed je spomenutý which is an 4-krát ako alternative Mohamed a raz way ako of Ahmed, čo je ďalší naming názov another pre proroka prophet. Muhammada. Altogether To je 5. celkom 5 zmienok. Jesus, 25. Amazing, this book. Now, where are you going to find this? In this encyclopedia of 2,000 pages, you're going to start V žiadnej paging through, encyklopédii s looking for 2000 stranami Jesus, to nenájdete. Jesus, Museli by ste Jesus, začať and you might have prehliadať missed a out. hľadať Ježiša. All 25, you might not have come across a single one of them. No, what you do is you go to the index at the back of this volume. There's a Alternatívne very môžete comprehensive použiť index na konci index. knihy. You go to Je to the komplexný index, index. and just like a Hľadajte dictionary, Ježiša v look indexe. for V Jesus Koráne and the nájdete J. všetko o Ježišovi. Everything about Jesus in the Quran on your fingertips. I'm opening the index. Starts the first item. Index Jesus, začína Ježiš, and the spravodlivý Jesus. prorok. Ďalší bod je jeho The narodenie, je righteous spomenuté prophet. v dvoch miestach v súre Al-Imran, Chapter 6, kapitola verse 3, veršoch 42 Second a item, nasledujúcich his a v birth, kapitole Nenetien, veršoch mentioned in 23 two a places. nasledujúcich. In Surah Al-Imran, chapter 3, ayah 42 onwards. Chapter 19, verses 23 V onwards. tejto knihe nájdete všetko o Ježišovi. Nemusíte hľadať Ježiša, Mohameda alebo Mojžiša. Bude vás to ohromiť. Paging through
looking for Jesus or for Muhammad or for Moses for that matter, you'll get the shock of your life. Keď vám to poviem, ďalší významný prorok Boha, Hazrat Musa a.s., ktorého voláme Mojžiš, svätý prorok, nemôžem si predstaviť, že by niekto uhádol, ako často sa spomína v tejto knihe prorok Židov. Nie, on je náš prorok. Ale ako hovoria, on je prorok Židov. Takže, koľkokrát sa spomína Mojžiš v tejto knihe, táto kniha je príliš krátka. Niekto mi to môže povedať. Ale niekde dostatočne blízko. Mojžiš, koľkokrát sa spomína Mojžiš v tejto knihe? Ach, koľko? 52? To je nepravdepodobné. Je tu ešte niekto iný? Poskytnem vám tento Korán na konci prednášky, ak mi poskytnete číslo, ktoré bude v rozpätí ten od tohto čísla. Prosím, nekričte. Jednoducho zdvihnite ruku. Pýtajte sa mňa, on je 100 times, on je 120. Poďte, povedzte mi to. Teraz to vyzerá tak, že budem musieť túto Koránovú knihu vziať domov do Južnej Afriky. 120. Come. No, it looks like I'll have to take this Quran back home to South Africa. On je 136 times. Svätý prorok Mojžiš sa v tejto knihe spomína. A vy si myslíte, že sme antikristom. My sme antižidia. Táto kniha nie je antižidovská ani antikresťanská. Vy sa tejto knihe nesprávne hodnotíte a robíte jej nespravodlivosť. Dajte si túto knihu, pre moslimov aj pre neveriacich. Potrebujete túto knihu. Pre kresťanov chcem povedať, aj keď chcete bojovať proti moslimom, potrebujete túto knihu, pretože táto kniha vám povie, ako myslia moslimovia. Takže môžete naplánovať svoje stratégie, ak viete, čo si myslí druhý človek. Muslim tiež potrebuje a pre muslima odporúčam, aby si túto knihu získal čo najskôr. Je to dobrá investícia. That get this volume as quick as possible is the best investment you can make in your life. Najlepšia investícia, ktorú som urobil, bola kúpiť túto knihu v roku 1000, nie 135. V roku 1000, nie 135 mi to stálo 5 libier. Som vďačný, prosím, stálo to 2 libry a ten šilinský, to bolo 50 z mojich platov, po môjho mesačného platu. Zarábam 5 libier mesačne a platím 2 libier ten za to. Nemám žiadnych výčitok. Zmenilo to môj život a všetko, čo robím, je preto, že som čítal túto knihu. Moja drahá rodina, navrhujem, aby ste si všetci kúpili túto knihu a zistili viac o Ježišovi a jeho narodení. Čitateľ čítal tieto verše z Koránu a prekladateľ ich preložil. Avšak, aby vám to pomohlo pochopiť, zopakujem to pre vás. Ale čo i odporúčam, je, aby ste si tento objem prečítajú, zistili, kedy sa narodil Ježiš a zapamätali si tento verš. However, to help you understand this message, I will repeat it for you. But what I recommend is that you get this volume, look up the birth of Jesus and memorize the verse. V mene Allaha, najmilšej, najlaciavejšej. Podľa aniela O, Mario, Allah ťa vybral a očistil, vybral ťa, aby si bola nad ženami všetkých národov. Maria, matka Ježiša, je v Koráne opísaná ako žena, ktorá bola vybraná nad ženami všetkých ostatných žien. Mary, the mother of Jesus, a hovorím, že toto ocenenie, toto vysoké ocenenie sa nenachádza v Biblii, ani v protestantskej, ani v rímskokatolíckej verzii, a to ani pre Mari, matku Ježiša. Ja mám obe. Nikde sa nenachádza nič podobné. Pokračuje. Arabsky, o Mari, uctívaj Pána s úctou, pokľakaj a modli sa s tými, ktorí sa pokľakávajú. Toto je súčasť správ o veciach, ktoré nie sú viditeľné, ktoré boli ti odhalené, o posol prostredníctvom posielania. This is part of the tidings of the things unseen which we reveal unto thee, O messenger. Naučte sa tento význam prostredníctvom inšpirácie a porovnania. Keď to urobíte, pochopíte požehnania spojené s recitovaním Koránu. Každýkrát, keď recitujeme slova Koránu, hovoríme, že za každé písmeno dostávame 10 požehnania.
for every letter of the Quran that you Keď utter, hovoríme o you get arabskom, 10 toto slovo a tieto sawab písmená also. sú začiatkom súry When we Bakara, say 2. alif kapitoly. lam Za každé mim, písmeno slova arabsky dostávame 10 this word, požičení. these letters, alif lam mim is not a word. Our prophet said it's not a word. There are 3 letters. Alif separate, lam separate, mim separate. Alif lam mim. That's the beginning of Surah Baqarah, the 2nd chapter. Keď to Alif počujete, lam každý mim. prítomný He said, when you dostane say o alif nehundred lam a ninety mim, for požehnané za every každé letter you písmeno. get 10, Ja dostanem o 10 nehundred a sawab. ninety a tak aj všetci When you ostatní. say Nech Allah Bismillahir sleduje účet. Rahmanir Rahim, in the name of Allah, most gracious, most merciful. Bismillahir Rahmanir Rahim. If you count the letters, there are 19. You get 190 sawabs, blessings. Each and every one of you are hearing it. You get Musíte sa o to 190, postarať. 190 Deň each. súdu I Allah get o to 190, postará. and each and Stačí, every ak one sa of you get postaráte vy. This is the one you have to do business with him, with Allah. بِغَيْرِ hisab. You don't have to keep count. You just keep on, let him keep the account. On Nech the si day to of nech. judgment, inshallah, Allah will give it to you. So, my brothers and sisters, you repeat these words. I haven't counted the letters. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ. I didn't count them. I said, let him keep the account. Allah, let him keep the account. Opakovanie a zapamätanie So týchto blessings, slov vám blessings, tiež blessings. pomôže Then zlepšiť when vaše you repeat, anglické when you jazykové zručnosti. translating Toto je it, nový and slovník when pre you're učencov. pronouncing these words and memorizing it, your English improves. Because this is not a part of your ordinary vocabulary. Behold, behold, see, Aniel povedal o the Mari, angel Boh said, ťa O vybral a Mary, očistil nad God has všetkými chosen ženami thee po celom and svete. purified thee, chosen thee above the women of all nations. New construction of sentences, new vocabulary. This is all yours. Blessings, blessings, blessings. And you find an opportunity for practicing this. Toto je This is podobné an ako ocean of kresťanská komunita v mojej Christianity, like my krajine, country, South Južná Africa. Afrika. It's an ocean of Kdekoľvek sa Christianity. pozrieme, vidíme Whichever kresťanov. way we look Naši at us, a kolegovia, Christian. Our fellow zamestnávateľia, workers, our zamestnanci, employers, susedia our plod employees, kresťania. our neighbors, Christians, Christians, Christians. Now create an opportunity. Your neighbors. I'm talking to my Prosím, sisters. rozdeľte túto Your živnosť neighbors, medzi your svojich Christian neighbors. kresťanských Wish susedov. them well. Každé Every ráno morning you povedzte say, dobré good morning, ráno. good morning, Pozvite good ich na afternoon, čaj. good afternoon, Príď, good evening, Mary good evening. Elizabeth, príď a And vychutnaj si čaj s nami. before long, Vezmite invite deti them so home for sebou. a cup of tea. Say, come, Mary, Elizabeth, come and have tea with us. Bring the children along. Náš čaj, And samosi I a tell bhajaz you, môžu what our robiť tea and our zázraky. samosas, Malajci v Južnej our tea Afrike and our milujú bhajias čaj a can do. kusisté You jedlo. can't Neviem, či imagine máte the podobné Malays in špeciality. South Africa, they give tea and kusistas. I don't know whether you know those things. You might have some specialities of your own. Máme svoje You vlastné Muslim jedinečné ladies from špeciality. Indonesia and from Malaysia and from Bangladesh and where not. You also have and Lebanon, your sweet meats. Look, we have our specialities, each and every one. And each and every one of Dajte the im tieto specialities špeciálne unique. jedlá a Feed pozrite them, sa, feed ako them, môžete give získať it to na them ich and milosť. see how you enslave them. I tell you, my people in South Africa, with our food, we enslave the white man, the African, the colored, the other Indian. Najlepšia cesta, ako získať dôveru niekoho, je apelovať na jeho túžby. Man, everybody, he hogs it. He hogs it. Our food, is irresistible. Wallah, I tell you. You enslave the people with food. There is no better way to get in the heart of a man than through his Toto je stomach. príklad, ktorý uviedol, I'm telling ale you, nikto there is sa no o tom better way. nehovorí. Now, Teraz this vám is- hovorím, aby ste I'll to start urobili. telling you now the experience of our Nabi Karim Sallallahu Alaihi Wasallam. This is what the example he set, but nobody talks about it. But now I'm telling you, do this exercise. Call Predstavte sa this your susedom a neighbors po chvíli im and ponúknite čaj. Potom sa opýtajte, či ste ich videli. Ak nie, povedzte im, že by ste im to ukázali. Opýtajte sa, či majú anglický preklad. Ak majú, pokračujte. Ľudská povaha je zvedavá. Chceme všetci vedieť. Otvorte Korán na kapitolu 3, verziu 42 a prečítajte si ju nahlas v arabskom jazyku. Korán má hlboký vplyv, ktorý ovplyvňuje nielen priateľov, ale aj nepriateľov. Pri recitovaní Koránu zažíva úprimný človek emócie. Požiadať konkrétnu osobu, aby recitovala arabské verše a poskytnúť jej aj anglický preklad.
Pohár And pohára this čaju will not nemôže convert them. vymazať celý život hlbokých A predsudkov. lifetime of Rozdávanie rust, Koránu what je has gathered and nevyhnutné, ale prejudice, you nezmení can't remove každého. this with a cup of tea and the kusistas. But, man, share it with them. Tell them that this is what the Quran says. Korán uznáva Ježiša ako jedného He is z one of the najvýznamnejších mightiest posielateľov messengers of Boha. God. We Verše believe o his jeho miraculous zázračnom birth. These narodení verses sú that I read, významné. V roku it speaks about his miraculous birth. 1177 And I som had an plánoval experience navštíviť in Indonéziu. 1977. In 1977, I was planning to go to Indonesia. I Ja som haven't reached ešte there yet. neprišiel do Indonézie. This is my Moja Indonesian indonéska brothers rodina, that are here, ak they ste can tu, know. počujte to, From v roku 1977, I'm trying to get into 1977 som plánoval navštíviť Muslim country. Indonéziu, krajinu s islamskou But I have failed tradíciou, so far. ale neúspešne. 77. But as soon as I make up my Keď mind plánujem navštíviť to cudzú go to a krajinu, foreign chcem country, sa jej jazyk naučiť. I want to Je to moja master vážna záľuba. a bit of that nation's language. That's a hobby. Like that, I can give you some 20 different languages. You think I'm bluffing you? What do you want to hear? Ja hovorím španielčinou, French, francúzsky, sudančinou, dinkou, Sudanese. jonkarou, swahilčinou, Sudan is the anglicky, language of the Dinka, afrikánčinou, Jonkara. zulučinou, Even there are hebrejsky a The language of the indonésky. Dinka, Swahili, English, Afrikaans, Zulu. What do you want to hear? Hebrew. What do you want to hear? Indonesian. I wanted an Indonesian Bible to master a few words of the English. Išiel som do kostola v So I went to Durban, the Bible aby som house in našiel Durban. indonésku Almost every Bibliu. city in Nemal South ju, Africa takže has som got a skúšal v Bible house Johannesburgu. where they specialize in Bibles in different languages. I want an Indonesian Bible. They say they haven't got it. Okay. I said, try Johannesburg. Našla som They might. indonésku Bibliu So v when I went to Johannesburgu, Johannesburg, vrátane I go to the Nového Bible house in zákona v Johannesburg, gréčtine a angličtine. and I go and search for this Indonesian Bible, and I got it. And I'm looking in the shelves, some other books. I see a New Testament. Položil som Greek si do rúk and veľký English. objem I Nového picked up the zákona Quran, a začal Arabic som ho and čítať. English, Greek and English, a New Testament. I took that big volume out and I'm starting to go through that. And the supervisor of the Bible house is watching me. You know, with this funny headgear. Vedúci and domu this pre beard. čítanie Biblie ma He said, "What this sledoval, guy is pričom doing mal with na all hlave these a brade expensive zvláštny volumes, klobúk because a this was bradu. an expensive Pýtal volume sa ma, which I took čo robím down. s takými drahými knihami. Pozoroval ma vedúci Greek, domu pre English čítanie Biblie, ma of the New pozoroval, mal na hlave a brade So he comes zvláštny up to me. klobúk a bradu. He says, "Good morning." I said, Povedal "Good som, morning." že študujem porovnávajúce He said, "What náboženstvo makes a you našiel interested som in this?" relevantné informácie v gréckej I said, a "Well, anglickej I Novom do zákone, comparative čo by religion, mohlo byť and I have užitočné. come across something Predstavenie here sa. in this Greek English of the New Testament that can be of use to me." On ma He predstavil found me an zaujímavému interesting človeku a character. spýtal So would you sa, like to have či a by cup som of s tea ním with me? chcela I popiť said, čaj. "I don't mind at Súhlasil all." som, So he potom took ma me in his odvezol do office. svojej kancelárie. I said, "Now, you know, we believe in Vedúci Jesus." spolu so And všetkými this was riaditeľmi v something Južnej astonishing. Afrike pre He biblické was the domy supervisor. bol bývalý And pastor all menom the Reverend supervisors Dunkels. in South Bol Africa prekvapený, of the keď som Bible mu houses vysvetlil, are že retired veríme v reverends. Ježiša a jeho This zázračný was a pôrod. Reverend Dunkels. Reverend Dunkels. He's amazed. I says, "You know, we believe in Jesus and in his Pri miraculous birth." recitovaní very z And so Koránu saying, som I poukázal started na podobnosti medzi repeating these výkladom verses. Koránu a mojou vlastnou prácou. Konkrétne som zdôraznil pasáž týkajúcu sa Marínho vyhlásenia o, môj pane, ako môže mať dieťa, keď ma fyzicky nedotýkal žiadny muž. That when the good news is given to Mary, the mother of Jesus, Aniel odpovedal a uviedol, že she Boh says, stvorí, ako "Qalat chce rabbi a anna že yakunu vždy, li keď to waladun rozhodne, wa lam yamsasni jednoducho bashar." povie, She said, budí "Oh my a Lord, to sa how can I uskutoční. have a child when no man has touched me?" Which means physically, sexually. No man has touched me. So the angel says, "Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha." Even Reverend so, Dunkels Allah bol creates what ohromený he touto wills. podobnosťou. Iza Tvrdil, qada že hoci amran účty na fa prvý innama pohľad yaqulu vyzerajú lahu podobne, kun ďalej fayakun. preštudovanie odhalí Whenever významné he decrees a rozdiely. matter, he Zdôraznil, merely že says tieto to be, rozdiely and sú he významné. wills it and the thing comes into being. So the Reverend says, "Man, this is the same as my book." I said, "Yes, on the face of it." Vysvetlil som, It's the že same. fráza chalk and But cheese je bežne if you look používaná at v it anglicky intently, you hovoriacich find krajinách, the difference najmä v between Južnej my Afrike. version Navyše, and your chalk and version is cheese chalk and predstavuje cheese. zásadný rozdiel. You people know chalk and cheese? You know the difference between chalk and cheese? The Canadians didn't know. Zdôraznil som, The že aj Canadians, I'm telling you, when I Kanačania, went to ktorí Canada, s touto spoke frázou about neboli chalk and cheese. oboznámení, They by didn't pochopili hear that rozdiel phrase medzi before. šálkou a sírom, We, the čo je English-speaking úplne people in South odlišné. Africa, we know everybody knows chalk and cheese. Chalk and cheese may look like white. Zdôraznil That's som, postcard. že You rozdiely can't sú eat chalk, významné but a you can eat hlavné. cheese. No? But the Canadians didn't know. The Canadians didn't know. I'm telling you. I don't know whether you people know. Difference between chalk and cheese. The poles are, in other words, poles apart.
Potom som sa obracial na Evanjelium Svana Lukáša, pričom som uviedol, že keď bola dobrá správa prenesená Marii, matke Ježiša, o tom, že sa narodilo sväté dieťa, keď som nebola známa s mužom, vysvetlil som, že slovo vedieť v kontexte Biblie sa odkazuje na sexuálne vedomie, nielen na poznanie. To know means knowing sexually. Not she doesn't know a man. She knows her uncle, her fathers, her neighbors. Surely she knows other men. But no. No in the biblical language means sex. Aj Korán a Biblia uvádzajú, že nikto ma neobťažoval, alebo nikto sa so mnou nesexoval, čo znamená, že s môjim sexuálnym životom nemám žiadne sexuálne vzťahy. The replies to them are revealing. In the Holy Bible, the answer to Mary's Odpoveď na protest Mary v Biblii bola, že Duch Svätý ju oslovil a moc Najvyššieho ju obklopoval. To poskytuje jasný obraz. The Holy Ghost will come upon thee, and the power of the Most High will overshadow thee. Now that gives you a mental picture. Kresťania veria, že Svätý Duch je osoba, rovnako ako Otca a Syna. Avšak ide o jednu osobu a nie o tri samostatné. Tento obraz zobrazuje, ako Duch Svätý prichádza na Mari a poskytuje jasný obraz, podobný vzťahu medzi mužom a ženou alebo medzi býkom a kravou. Preto navrhujem, aby tento príbeh ponúkol mentálnu predstavu, ktorá ukazuje, ako sa Duch Svätý zjaví u Márie. Súhlasíme, že je to zázrak, ale jazyk by mal byť jasný a srozumiteľný. Korán uvádza, že Korán je zdrojom pokyvov. Prezentujte to svojim kresťanským priateľom a susedom, zamestnávateľom a zamestnancom. Pozrite sa na ich reakcie. Ak budú reagovať negatívne, poskytnem im alternatívne vysvetlenia. And he comes into being. So I'm asking the Reverend. I said, now between these two versions, we are both trying to say the same thing. We are both trying to give the same message, that he was born miraculously. There's no doubt about that. But I said, which version would you prefer to give to your daughter? The Quranic version or the biblical version? We are both trying to say the same thing. He said, he bowed his head down in shame, and he said he would prefer to give the Quranic version. This is Reverend Dunkas, the head of the Bible Society in Johannesburg. You show this to your Christian friends and neighbors, your employers, your employees, and you see what happens. If they start being funny, then I will show you other ways. Toto je ďalší spôsob komunikácie. Avšak toto je spôsob, akým očakáva, aby sme sa s nimi komunikovali, zdieľajúc s nimi túto rozprávku. Rozprávka sa týka matky, ktorá bola na začiatku neplodná. Ona sa modlila Bohu, vraviac: O Bože, ak mi dáš dieťa, tak toto dieťa venujem Tvojej službe. Dovoľovať ho Bohu. Boh jej odpovedal na modlitbu a ona sa stala tehotnou. Nakoniec porodila dievčatko. Bola sklamaná, pretože sa zaviazala, že syna odovzdá chrámu. Čo by mala robiť? Čakala, kým Mary bude dostatočne stará, aby sa sama starala. Potom dieťa vzala do chrámu v Jeruzaleme. Kňazi v chráme videli to krásne dieťa. Každý chcel byť strážcom dieťaťa. V západných kultúrach je strážcom niekto, kto sa o dieťa stará. Každý chcel byť strážcom a bol tu súboj. Rozhodli sa použiť hod mincov na určenie, kto bude patrónom. Zachariach, otec Jána Krkavého, vyhral hod.
Avšak spory často vznikajú v takýchto situáciách. Ľudí sa môžu obviňovať jeden z druhého, že nehrajú férové alebo nehrajú podľa pravidiel. Korán uvádza, že Muhammad nebol prítomný, keď rozhodovali, kto bude o Máriu starať pomocou hádzania šít. Nemal bol prítomný, keď spochybnili túto otázku. Ako Muhammad vedel, že to je pravda? Je to človek bez vzdelania? Ako mohol vedieť tieto detaily? Toto je časť božskej vedomia, ktorú Boh odhaľuje prorokovi prostredníctvom vyslania. Čo sa mu objaví, musí to hlásať. Presne tak sme sa dozvedeli o Márii, ženskej matke Ježiša, ktorá bola vyvolaná Bohom. Tvrdenie zdôrazňuje skutočnosť, že Mária je považovaná za nadľudskú v porovnaní so všetkými ženami v každej krajine. Toto je významné tvrdenie. Keď Židia hľadeli na Arabov s pohrdaním po dobu 3 rokov, viete, že to je? Tvrdenie zdôrazňuje skutočnosť, že Mária je považovaná za nadľudskú v porovnaní so všetkými ženami v každej krajine. Keď Židia hľadali na Arabov s pohrdaním po dobu 3 rokov, viete, že to je? Tvrdenie zdôrazňuje skutočnosť, že Mária je považovaná za nadľudskú v porovnaní so všetkými ženami v každej krajine. Od Isaca po Jakaka a Jakak po Judášovi a Judášovi a jeho bratom 12 kmeňov Izraela, Jakaka a všetky 12 kamelov Izraela. My sme Židia, vybraný ľud, ktorí pochádzame z tejto vznešenej rodiny prostredníctvom Abraháma a Isaka. Išmael je synom Hagari, Bibi Hajri. Išmael je prvý syn a prostredníctvom neho vznikli Arabi. Sú bratmi. Otec Abraham je otcom ako Židia, tak aj Arabov. Ale Židia sa na Arabov pozerali 3000 rokov, považovali ich za potomkov Hagari. V literatúre sú Arabi označovaní ako deti Hagar, Bibi Hajri. Islám tiež používa tento výraz hagarizmus ako náboženstvo detí Hagar, konkrétne Arabov. Toto sú názvy, ktoré používajú Židia. Napriek tomu prorok Muhammad ukázal úctu židovskému ženskému človeku. To je pozoruhodné. Je to zaujímavé a mám ťažké to uvidieť. Pýtal som sa sám seba, ak to urobil Muhammad, aká bola príčina? Zdá sa, že ide o jednoduché nedorozumenie. Skutočne on urážal nielen kresťanov, ale aj Arabov. Samozrejme, cítia, že iná arabská žena mohla byť vhodnejšou kandidátkou. Muhammadova matka, jeho manželka a dokonca aj jeho dcéra Fatima však neboli zvážené. Keď veríme, že Fatima bude líderkou žien v nebi, zdá sa, že ani jej meno nie je v tejto knihe spomenuté. Tento knižný skutočne nespomína mená Muhammada, jeho manželky ani jeho dcéry Fatmy. To je pre čitateľov dosť znepokojujúce. Keď sa s takou knihou stretnú, hľadajú informácie o rodinnej histórii Muhammada. Zaujíma ich, kto bol jeho otec a prekvapujú sa, že meno jeho otca nie je spomenuté. Takisto nevedia, kde sa narodil a kde zomrel. Rozumiem? Pýtajú sa o jeho otca, matku a miesto narodenia. Tiež narodenie a smrť Muhammada nie sú spomenuté v Koráne. Naopak, Ježiš sa spomína 25 krát a Mojžiš o ne 136 krát. Toto je veľmi zaujímavý aspekt Koránu. Muhammad's birth is not mentioned at all. Muhammad is mentioned 5 times. Jesus 25 times. Európanom často je ťažké to pochopiť. Sú zvyknutí hľadať informácie v knihách, ktoré sú prezentované ako príbehy z jednej dávnej minulosti. He just can't seem to grasp. He is looking for a book. We'll tell him once upon a time. He's used to once upon a time syndrome. Očakávajú, aby všetko bolo prezentované v štýle jedného príbehu. Hľadajú príbeh, ktorý začína frázou jedného príbehu. Avšak táto kniha nie je prezentovaná touto formou. Je to stručná a zameraná kniha, preto je potrebný index. Moji priatelia, povzbudzujem vás, aby ste sa venovali témam, ktoré vás zaujímajú. Hľadajte témy, ktoré vám poskytnú zaujímavé čítanie. So now, we Muslims are made to believe that Jesus is one of the mightiest messengers of God. My sme učení, že Ježiš je jedným z najvýznamnejších posolov Boha. Je považovaný za Mesiasa alebo Krista. Tento koncept bol predstavený s číslom 45. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ Behold, the angel said, O Mary, إِنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكِ بِكَلِمَةٍ مِّنْهُ, that Allah gives you glad tidings of a word from Him.
The Christians say Jesus is the word of God. The Quran says a word from him. Ismuhul Masih. His name will be the Messiah, Christ. Masih